Kde čo, Rišo? Aha, tu si robíš. O. Ešte raz. O, To je nezistiteľné. to je nesmrteľnosti. Takže toto bude tutoriál na Twisted, jak sa rýchlo našetriť na takýto typ 1 alebo Dominator 1 tieto vozy, čo vlastne sú super. Takže ako prvé, čo budete potrebovať, je musel by sa to načítať, je si kúpiť 2x income a tracking job spolu za 550 robuxov. Ako bez toho toto je vám na nič. Takže ako prvé, čo spravíte, je, že vlastne sa spavnete na toto máte. Sa spavnete na mispách, tuto vrov naľavo dole, mispách. Spavnete si autičko, hej. Tu sa máte spavnúť, tak proste chodte takto, alebo teda choďte na takéto oné, na toto oné, okotokomočo. Start job a vždycky si zoberte Vaubun. Vaubun je vlastne cestička, na ktorej urobíte 2 zatačky doprava a 2 doľava, takže toto je najdražšie. OK, takže zoberiete to, iba pôjdete takto a tu máte svoj krásny kamión. Postupujte takto. Pôjdete, vyjdete stade, hej, pôjdete, tuto odbočíte doľava a nenabúrate do značky. Vlastne potom pôjdete doprava, tuto ako máte spawn, tuto pôjdete doprava a jasné, že sa tu... No ja som sa tu zasekol. Jejda. No dobro. Vlastne tá cesta trvá tam 10 minút a do hodiny by ste si mali našetriť nejakých tých 60 000. Myslím, že už máte nejakých 30 000, takže za mňa do hodiny si našetrite. Urobte svoj kamión ísť takto rovno úplne, nech sa ani trošku nehýbe do strán. Vlastne potom, keď to budete mať, tak vlastne musel by som si to dať. Tak, to je jedno. Tak proste vlastne kliknete toto na svoj speedko a vlastne nemusíte už ani dávať Včko, aby ste išli dopredu. Vlastne vám to ide samo na tejto rýchlosti, iba sa dorovnám. A vlastne teraz už máte chill, nejakých 8 minút. Toto celé iba prejdete. A keď budete blízko tuto, tak vlastne sa to dáte preč, toto odbočíte a ideme sem. Ozvem sa vám za 10 minút. Takže teraz som sa spamätal, že vlastne ideme vypnúť toto. Sme tuto, tu odbočka, tu pôjdeme doprava. No teraz som zastal úplne. Tak, kým sa rozbehneme, tu odbočíme pekne doprava. Ahoj. Tuto vlastne môžeme na 5 sekúnd zase urobiť tento hony. Tam už vidíte zelené. A to zelené vlastne, kde to máme doručiť a kde to aj doručíme. Takže ideme na vec. Samozrejme, môžete aj hýbať s týmto kamiónom počas tohto žltého, takže kľudne si to zapnite na stovke a aj v odbočkách choďte, aby ste potom zase nemuseli pridávať plyn a sa tam one. Môžete, ale nemusíte, ja si to teda vypínam, keď odbačam. Tuto odbočíme, no neodbočím ja. Tuto je taká ulička. A tuto odbočíte pri takomto kafe, alebo čo to je doľava. A to je už posledná odbočka, tuto vlastne už vidíte to zelené. Už sme pri tom
už sme prešli z výletu. Trvalo to ani nie 10 minút poriadne. Teraz už iba tam, no, ale come on. Nenabúrajte do toho stromu. Dobre. Už to iba dáme sem do tohto. Tuto R-kom to predáte ako keby finish job som povedal. A tu vám pribudlo 5000. Mne sa asi seklo dvakrát income, lebo mi to dalo 5000 a nie 10 000, čo mi malo dať, ale tak nejak som to seklo, lebo dvakrát income mám. Vlastne potom to môžete zase sem a tu si nájdete mispach, ak to tam nemáte, tak vypnite a idete zase. A už to tu tornáda. No, dobre. Bye.